mal chytiť najhľadanejšieho zločinca. Na palubu lode sa dostalo nejaké monštrum. Žiadam, aby sa na miesto okamžite presunuli všetci agenti z okolia. Hra sa skončila. Ale v neľútostnom súboji prišiel aj o gate. Nečakaná správa. Mama, mám nejakého brata? Má brata? Má brata? Mu zrazu otvorí... Môj bráček! Bože! Úplne nové možnosti. Zbocho! A nechá sa zlákať na parádne nebezpečné... Pozor! ...zloduchovými. Užite si mimoriadnu zábavu v bláznivej kinopremiére. Co pôjde? Zlatý mimoni. Ja, Zloduch 3, v piatok o 20:35 na Jojke.